Tak, a dostali sme sa na vrchol. Na vrchol toho kopca, kde sme mali dneska pláne prísť. Sme tu. Ale ono to, oni to celé zasypali, ne? Jaký veľký plech tam dali. Asi. Pozrite sa sem, tu nás sú také veľké betóny naukladané na sebe, jeden a tu druhý. A tu na mane vidno, jak sú kolanice zrobené. Hej. A tu tie plechy tu dvíhalo. Tu hore bol taký balý žeriav. A no tie plechy veľké tu dvíhali hore. Vidíš, Peťo? Čo si? Tu sú tri. Raz, dva, tu tretí. No a tam vidno, ak sú také kolaničky zrobené a tu dvíjali hore ten plech. No to železo. Ale tu dmúka asi vôbec, ne? Ja. Tu trošku vyššie podrieči náhodou. Čo si? Ventilátor. Och, Mario. A to je obrovské. Aha.
Dobrý deň, pán kolega. Čau. Všetko v poriadku? Áno, jaké je tam počasie? Však to je v poriadku. Sice je trošku zanesená. Ale ináč je v poriadku. Ventilátor. Mhm. V poriadku. Ten už by bol hodný na výmenu. Vrtulky. Ale dobre. Smena prebehla úspešne, bez závad. Tak.